wodą, nie pomysłuję. No z ciebie teraz jedinie, bo do nadawa, wiesz. A kiedy to idzie medytować, tak sam wypnie mikrofon, tak nie, tak wiesz. Nie śmiem tam nic edytować. Można kiedy bude mať počítač. Akože zaposlal aj dotyky, aby vedeli, že nemám autoshop. Lebo, Już natáčaš? hej, natáčam, čakaj. Ja to môžem ukázať, teraz ma aj strieľaj, hej. Kde to je? Asist? No to nemám autoshop. Komu jeszcze, ja mam, a nie mam aim. Kamu, čakaj! Poczekaj, ja si idem vypnúť. Autoshop disabot, takže ho nemám. Kámo, Počkaj, díky, ja- mám 39 damage. Sorry, ale poczekaj, ja si idem pozrieť. No, kamo. Zdejmy na to. Ja som omylom strelil. Nemám autoshot. Kámo, handguna malo 15. Aim optik nemám. Poď. Ale, Daj, bystro. Jaj. 0,7 stokin, to si robíš srandu. nie robím, ja hovorím to pravdu. Nie, nejdem piť. Kámo, pay to win by si nedal, kebyže ja hrám. Ja mám Co? paintball, ja mám energy. Ja mám proste všetky pay to win Nervy skoro bundle? zbranie. Kámo, kebyže mám minigun, tak to si kúp. Kurňa, ale ja mám daggersky a ty máš shotgunu, ale dobre. Dobra, Nie ma- tak si zmenić. Nie, nechaj si shotgunu, idem aj ja. Tak ci się skoro powiedziało, bo... Poczekaj, mnie si zbrani. O, daj si shotgunu. Ty aj tak nemáš. Ja mám na ňu vrapku, takže ja ju mám. Ja mám aj uzitku. Ale teraz sú zbranie skoro všetky za darmo, vieš? No, okrem tých drahých. Au, keď si mi dal riadny damage. Ja to som do lávy skočil. Idem s užitkou, tak nerob. Kurnik! Do prčic. Pomni. Kamo, ja som mal jedno hádko, džíky. Nie, to je stupid. Kamo, ja idem za saltkou. Počkaj, okej, môžem. Kamo, ja hrám stojím. Ja hrám stoj a stojím. Super, čakaj. Kurňa. Také neférové to bolo, ale vyhral si. Poďme Vyhral? ešte. Ideme 1-1. 1v1. Poďme. Hej, tak je jedna, tak to... Poďme si. Vieš čo daj? Nie. Pôjď. Dox. Pôjď. Ok, tak spoješ. Yes. Máš nožík? Boba, hej. Dávam si Poďme to. teraz jedno kolo s nožíkom. Iba? Hej. Knajfou? Keď ma zozadu dáš, tak mi dáš tričot. A máš bod. Poďme iba s nožíkom tento zápas. Prosím, Toby. Máš nožík? Hej, mám to. Okej, ježiš. Jak sa hádže? A preto sa nedá hádzať. A to sa dá hádať. No tie nože. Sakra to prdele. Jaký damage dávaš? Čo si sa zbláznil? Lebo ja som teraz 150. Čo ti dáva? Koľko máš hapok? To si robíš srandu. Koľko máš hapok? Ja? 15. Jak zabojíš. To prčíc. Čakaj, Jak si idem na zdroj. záchod.
Nie, Okej. teraz mi nie rob nic, idę na zachód, hej? Okej. Nozikom. Mamy minutu, kamo. Ale Nie odłożmy normalnie wybranie. Więc z nozikom damy 2 sekundy. Ocen, pod. Ty chcesz tam? Kamo, są ci dali badmery, ty shotguną, a jednak zapadła w twojej grze. To jest czysta shotguna prosty. Ale ja są ci dali badmery, ty shotguną, a jednak nie zabiła w twojej grze. Ja wiem, bo to dawa 100 damage, keď si na blízku. 28. Au. 37. Dobre. Prčník mi sa kolaguje. Mám 8 FPS. Ubijam! Amma Rosman kan. Dışında gırgır. Ja možno ešte ho prebíjať. Tak čauky, ty si pro. Ty si lepší ako Dodo. Nehovor Dodovi, hej, že sme spolu dali, bude s ním dať. Prčík, už prestan s tou hlúpou shotgunou. Ale veď som ti z toho dal jeden hit, kamo. Lebo to dáva 100 damage. Nedáva. Dáva. Blízko. Kamo tak, ale na polovicu ti dám. Polovicu ti dá. Toto tvoje grana, tak to ne. Polovicu ti dám tvoje grana. No jak? Dobre. Prečo si išiel s tou shotgunou? A tak si... Kámo, to je... Ježi, ja som sa zľakol, že to už je Jožo, on má taký istý avatar. A ja som sa úplne zľahol, kamo, že si Jožo ich Že nás ponasleduje. Kámo, jak išiel za nami. Arénu daj, arénu. Hej, arena. Arena je dobrá. S nožníkom je najlepšia. Ja nejdem hrať nožikom, ja si idem dať tú flare-ganku, kamo, shotgunku. Ja idem so shotgunkou, aby som si ťa vypomstil. No jasné, ja si dám ešte A ja si flare-ganku. ťa s nožíkom vypomstím. Tak počkaj, keď k tebe dobehnem, budeš ľutovať. Vám. Aha, to prišiel. To vieš, synoba je. Au! Ma zabiješ ešte. Ja som raz vystrelil, kamo, flare-ganku. Sa jedno, som sa vyhýloval kvôli tebe. Ty počkaj. Ty prestav, ty dávaj tak. Kurva, ty taký neférovej, keď ja idem s inou zbraňou. Tak si daj shotgunku, mne to nerobí. Okej, ako ty chceš. Je to jedno. No to chcem. No dobre, pokiaľ teraz toto chce, to ti ja urobím. Ja poznám taký trik. A ja píšem. No, tak ten trik. Toho prebíjam. Dyk. 25. Na polovicu to zabila flare-ganku. Ale no tak! Čo? Úpla shotgunka, vieš čo. Idem s Dobre, paintballkou. Idem s Ako paintballkou. ja si... Keď ty ideš so shotgunou, tak ja idem s paintballkou. Mám burn, dal som... A ty nedávaj na tomto. Dal som za tebou. Kurňa, to mi nevyšlo. Poď ku mne, čo sa bojíš? Nemám nožík. Poď sem. Mám burn, Tak to vys... More, ty sa bojíš. Sa bojíš, čo?
Ja mám spray, może 3 HP mám, a ty? Ty vole, videl si to? 3 HP a nožíkom som ťa sundal. Jak myslíš, teraz se nepustím ani jdi. Okay, kde je to? Kamo! Aros, kamo. Aros! Neboj sa, kebyže ide so shotgunkou, tak dýcham. Kamo! Doslova. Ja mám outside rifleku, kamo, a ty ideš na mňu. Dobre, dám. Ja mám dám burstku, asi tiež dávam burstku. Ja som si dal toto, nedal som si burku. Nie no, kamo, tak ja si robím loadout a ty po mne, že nezačasne ti vole. To si ho dokončil na hovno. Tak ja ani damage nedal, tak o čom kecaš? Ale už sa priblížil, vole. Keď na to ani damage nedáva, tak o čom kecaš? No, musíš ich sem, musíš. Au. Au! Fuck. To vyhýlujem na 85-ku. Kamo. Kámo, tak kúsok ty mal! Ty ideš... Tak čo si mám dať, more? Burn rifleku. Filip! Filip! No! To je... Prečo si neodpovedal? Čo? Prečo si neodpovedal? Odpovedal, že si máš nepočuť. Čo teraz? Taký takému prehrám, čo má 43. Čau. Umřej! Neviem, vyhrali ani jednu hru. Nevadí, Filip, ani ja som nebol najlepší. Jo. Ja som sa nerozčuloval. Never mi to, čo som urobil. Ja som sa nerozčuloval. To bolo. No? Tak vymením si vrabky. Ja tu som finish. Aha. No poďme, ideme. Pozvem ťa do party. Dobre, chceš takedy ku mne prísť? Mne to je jedno, môžem. Ale že aj prespať. Ale aj prespať, ak chceš. Neviem. Bude pri nás môj oco, aby si sa nebal. Dobre. Ja budem s vami spať, hej? OK. Dohodnite sa takedy. A kto bude hore spať? A tento víkend? Že by... Tento? Tento víkend nie. Prečo? Lebo mám turnaj. Jaj. A kedy? Prázdniny? Cez leto. Nie,
No to strażniki macie, możecie ze strażnymi zapewne. Doks. Snajpu si daje. Dam. A dam si kamo, nije, dam si mal si da podganula tvoj organku kamo. Večo. Budúce kolo si dám toto. To ich budem porážať jak nič, keď si dám tvoj organku a toto na snajpu kamo. Kde sú? To mi naozaj nedal. Kamo, dva sú tvoria. Pekne. Kde je druhý? Neviem. Snajpuje. Večo. Tak, Autoshot má. Počkaj, ja si dám toto, kamo. Tam si dám katanu. Daj si katanu. Kámo, ja som to pokazil celé. Kámo, toto kolo mám hrozné. Nevadí. Choď dopredu. Veď sa nezrúci kvôli. Kamo, ani toľko damage mi nedala. Lusák. Kamo, ale no tak. Idem zasal. Nie idem s paintballkou, je mi to jedno. A nie je jedno Revoxy, nie idem s paintballkou proste. A dávam si Dobre, štít. teraz si dávam svoj najlepší odol. Toto je môj najlepší odol, dáte náhľad. A paintballka je moja. To si myslí, stará ropucha. Kamo, ona sa zavrela. Kámo! Kámo, to čo robí? Kamo, jak mi cez štít vie strieľať? To je cheaterista. Nie sú cheatery. Proste sú len dobrí. Jak môže s čím bez strieľať cez štít? Druhý. No jak? Kamo, ja som ho zabil iba flare-gunkou. Kamo, je to na tebe. Sofia húpa tu. Kamo, ja som jedného dal iba s flare-gunkou. Idem s pergankou. Chcem sama, aby som vedeli hýbať. Teraz. No dole. Kurník. Daj trivem. Cheatery. Poďme arénu. Nie, trive trojky ideme. No arénu. No veď arénu, ak budú chcieť. No. Tak ideme Toto je na arénu. fejkový ten kód, Eobil. Nedostaneš screen caseku. To je fake proste. Filip. Ty vole. Kámo, veď sme dali arénu a prečo je šach? Neviem, to je také hlúperajvo, že oni dajú to, čo dáva iba jeden. Kámo, to dvojka dala. Hej, a vždycky, čo je iba jeden dá, tak to sa vždycky dáva. No ten čo má? My máme dvojka. Aby ja! Kámo, to ja. Cheatery. Kámo. Kámo, on má karambit. To si robíš srandu zo mňa. Ale on má normálne auto aim aj auto shot. Veď on No ja dal mám také
ja pochybujem potom, že to je AI, lebo toto reálne nemôže byť. Veď on dal no scope a ešte toto. No scope a headshot. No, No scope, headshot. to je ono. Jak ma mohol dať s burn riflekou na 3 hity? Tam ona dáva 75 Ja som vypadol z mapy, ja som sprostý. Ale kámo, oni dávajú... To šot! Ale oni majú normálne, že auto aim, podľa mňa. Auto aim, auto shot. Potom oni dávajú, no, že... Proste no no scope. proste... Kámo, on mi dal. Kámo, jedným to líbo, to sme prodali, vieš. Ale už nás daj do prdele. Jak to je možné, že nám dávajú headshoty každú jednu chvíľu, more? S no scopom, ty vole, to sú cheatery, či sú... No, ak sa tam štít a zabije ma, tak to je hacker. Jak ma mohol dať? Veď som mal doslova, že štít, ty vole, že sú cheatery. Kámo, Dobre. Ako oni chcú. Kámo, ja pristávam. Kámo, ja tam dajú. Cheatery. Ja si kúpim flare gun, čo nemám, aby som ho mal do zásoby. Počkaj, kámo, koľko stojí shotguna? 2 na 20. Koľko? 20. Kľúčov? Hej. Ideme jednu hru takú. Co? Môžem jednu hru vybrať? Hej. Napoj sa na mňa, hej. Čo to je za hra? Povedz dopredu. Mini City Tycoon. Ja viem, čo myslíš. Hrávaš to? Hej, poznám to. Ty bol jaký namyslený. Čo si myslíš? Kámo, tento má Bali Song. Napoj sa na mňa, hej. OK.